Facade oil je modifikovaný olej s vysokým podielom pevných častíc určený na ochranu a ošetrovanie drevených komponentov v exteriéri. Olej sa ľahko aplikuje a jeho použitie je možné na drevených fasádach, drevodomoch alebo oknách. Produkt vytvára nepatrný film a hodí sa obzvlášť na natieranie zvislých drevených povrchov. Ošetrené drevo chráni pred UV žiarením, zvýrazňuje štruktúru dreva a chráni ho pred poveternostnými vplyvmi. Výhodou tohto oleja je aj jeho možnosť tónovania do farebných odtieňov podľa typu dreva, na ktorý má byť aplikovaný. Ako ste mali možnosť vidieť, voda na ošetrenom povrchu automaticky otečie, čo je spôsobené impregnačnou funkciou tohto oleja. Drevená fasáda je teda chránená proti poveternostným vplyvom, čím sa predĺžuje aj jej životnosť. Sidvest, váš profesionál vo svete farieb, lakov a omietok.